musculus erector spinae tvorí tri svalové zložky, a to musculus spinalis, čo vlastne tento tu, potom je to tento tu, najbližšie k stavcom, potom je to musculus longissimus, ktorý je najsilnejší z musculus erector spinae a má časť musculus longissimus lumborum, musculus longissimus thoracis, musculus longissimus cervicis a potom je to musculus longissimus atlantis a tu je musculus longissimus capitis. Ďalšou časťou je musculus iliocostalis, čo je táto tu časť. Ešte spomínaná časť musculus splenius u prežuvavcov zrastá. Musculus spinalis. U prežuvavcov zrastá z musculus semispinalis. To je vlastne tento tu sval. Musculus semispinalis spolu s musculus splenius, ktorý ho prekrýva, vytvárajú musculus transversus spinalis. Čiže tento tu je splenius, semispinalis. Prežuvavcov spinalis a semispinalis zrastajú. Je to také až dobre vidno.